Čo to tam je? Áno. No, my sme chceli, viete, nejak dopasovať tomu piesku, k tej atmosfére trošku niečo z tej... Tu mi rozprávaj do mikrofónu, ešte raz. Do mikrofónu mi rozprávaj. Tak môžete vidieť, no, modré vlny sme namalovali, podarilo sa nám, myslím si, osobne. Chcel by som byť slavný, no a čo ešte by som chcel, hej, by som chcel malovať, ja si strašne prajem, hej, by som chcel malovať.